Možnosť výberu je pre každého človeka veľmi dôležitá. Nazdávam sa, že každý má vlastný rozum, mal by mať vlastný názor na veci a preto by si aj mal vedieť vybrať, čo chce a čo nechce. Naše zdravie sa bude viac zhoršovať ako zlepšovať, lebo nemladneme, čo je škoda. Ale rada by som si vybrala tú poisťovňu, ktorá bude na moje momentálne starosti najefektívnejšia. A to záleží od toho, čo ma postihne. Túto kampaň som sa rozhodla podporiť preto, že predtým sme možnosť voľby nemali. Teraz ju máme a bola by som nerada, keby nám ju niekto zobral. Ľudia, nebuďme ovce. Máme možnosť voľby, rozmýšľajme a voľme to, čo sami chceme a čo nám vyhovuje. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.